Keď ešte u mňa nemáš odber, tak ho určite daj. A nepýtaj sa ma prečo, odber je zdarma, tak why not. Uži si video? Yo, čaute ľudia, moje meno je Moon, ja vás vítam u mojho nového videa. Je už trochu podvečer, takže sa ospravedlňujem, že toto svetlo nie je najlepšie, ale každopádne ľudia, dneska sa nachádzam v mojej Audinke, ako ste si mohli všimnúť samozrejme. A dneska si ideme vyskúšať túto malú vec. Ja neviem, ako to mám okomentovať, lebo sa do toho skoro vôbec nevyznám, ale podľa toho, čo som vyčítal, je to mini diagnostika, ktorú keď zapojím spod volanta do auta, no tak si dokážem cez Bluetooth aplikáciu pomocou tohto modulu zmeniť nejaké softverové záležitosti v tomto aute, viem robiť nejaké mini kodovanie a taktiež si tu viem do auta vložiť nejaké modifikácie, ktoré v základe pri kúpe tohto auta nie sú. Samozrejme chcem povedať, že som určite neobjavil Ameriku, pretože takéto vecičky sa už predávajú roky na internete. Akurát stále som si diagnostiky predstavoval nejak taktom, že by som potreboval normálne vedieť programovať alebo niečo a majú k tomu prístup iba veľké servisy. Ale keď som bol v GT Sports, tak mi tam chlapci ukázali túto vec, takže som si ju musel kúpiť, stalo ma to 200 €. A chcem vám dneska vo videu ukázať, že čo to všetko dokáže a čo všetko sa tu dá. Každopádne nebudem veľmi spomínať značku, ktorá tieto diagnostiky vyrába, pretože som sa im snažil napísať e-mail, aby mi poslali kus darmo, aby som im urobil promo, ale neodpísali mi, takže som si to musel u nich kúpiť. Takže kto si to vie dohľadať, no tak ten si to dohľadá. Ja to dneska iba idem otestovať. Takže ľudia, môžeme ísť na to. Takže na to, aby sme mohli s touto vecou začať, no tak potrebujeme mať samozrejme zapnutý motor. Ja ešte potrebujeme otvoriť kapotu. Neviem, na čo to je, asi kvôli bezpečnosti, aby som si nekodoval veci v mom aute počas jazdy alebo takéto niečo. Každopádne kapotu máme pootvorenú a my môžeme ísť na to. Teraz si budem musieť zapnúť blesk. Jo, a potrebujem nájsť tento tu port na to, aby som to tam a už to funguje. Tak ľudia, teraz som si zapol apku, kde dám, že connect, aby sa tá diagnostika s mojím autom spojila. Toto je hrozne divné, ja som si nikdy nemyslel, že o tomto budem točiť video. Už mi hneď načítalo môj model auta, takže Audi A7, mám 11,4 V v mojej baterke, čo je celkom málo, ale teraz som akurát naštartoval auto, takže let it be like that. Celkom dlho sa to načíta, takže ja vám zatiaľ ukážem, že proste auto musí byť naštartované počas celého tohto úkonu. Svetla si asi pre istotu vypnem, aby som zbytočne ničil baterku. Tak, off, nice. Takže v tejto aplikácii máte takú kolónku, že vehicle, kde máte informácie o aute, a to tu nebudem teraz ukazovať, ale potom tu máte takú ikonku, že apps, a tu môžete vidieť úplne všetko, čo sa v aute dá a nedá zapnúť alebo robiť. To znamená, že ako prvú vec tu mám, že TPMS in dashboard. Toto je napríklad to, že sa mi na virtuálnom kokpite bude zobrazovať to, že aký veľký mám tlak v pneumatikách a aká tam je teplota. Ja na to ale nemám senzory, takže si to nemôžem zmeniť. Potom je tu vec, ktorú hrozne veľa ľudí chce zmeniť, a to je video in motion, pretože kopu ľudí, ktorí si priplatia za púšťanie si videa proste v aute, no tak keď sa pohnú, no tak im video automaticky zruší kvôli bezpečnosti. A táto vec im to vie odblokovať. Ja to ale nemám vo výbave, lebo ja žiadne videá si nemôžem púšťať v mojom aute, takže ja si to môžem aktivovať, ale bude mi to k ničomu, lebo aj tak to nevyužijem. Toto je napríklad celkom užitočná vec, že keď si aktivujem túto vec, no tak mi to bude ukazovať, že aký veľký výkon a točivý moment mám v aute. Ja to mám zapnuté, ale na mojom aute to nefunguje, pretože ja mám Ačkový model a táto vymoženosť funguje len na RS7 a ja mám len A7, takže snad to dáva zmysel, proste to nejde. Takže si to rovno môžem aj vypnúť, lebo je to úplne k ničomu v mojom prípade. Taillights animation, toto je úžasná vec, pretože táto vec mi povoľuje si zmeniť moju uzamykaciu a odomykaciu animáciu z A7-kovej animácie na RS-ovú animáciu. To znamená, že ja keď si to teraz zmením na RS, no a teraz keby som mal auto odomknúť, tak by som tu mal mať animáciu, áno, z RS7-ky, wow, tak to je mega cool. Hej, tak toto si tu asi nechám a počkaj, keď zamknem, no tak by sa mi to malo, wow, tak to je úžasné, toto som ani nevedel, sa dá, kámo. No, v podstate tieto svetla sú aj na RS7 aj na A7 úplne rovnaké, až teda na tú naprogramovanú animáciu. Takže keď otvorím auto, hell yes, hej, no tak toto vyzerá o mnoho lepšie ako tá animácia predtým. Aspoň mne sa zdá, alebo je to iba tým, že som bol na tamtú animáciu zvyknutý? Neviem, ale podľa mňa je toto o mnoho lepšie. Tak toto je mega cool, hoši. Potom tu máme takú vec, že speedometer extended scale divisions. Jo, toto je taká vec, že sa vám na speedometri, kde vidíte svoju rýchlosť, ja vám to hneď idem ukázať, bude zobrazovať viac čísel, než tie, čo máte tam. Takže teraz keď si to zmením na on, tak sa mi na tom speedometri, jo, ukáže viac čísel. Hej, ja to osobne nepoužívam, ale podľa mňa to vyzerá viac cool. Ja si to asi takto nechám, hoši. Musíme si pohnúť, aby mi neskapala baterka. Jo, Comfort Windows Open a Close Range Limitation. Jo, toto je vec, že z akej diaľky si môžem cez kľúče a dlhý stisk na kľúče otvoriť alebo zatvoriť okna. To znamená, že keď som nechal auto s otvorenými oknami, no tak stačí mi podržať dlho toto tlačítko a všetky okná sa mi automaticky zdvihnú hore. A toto je proste iba na to, aby ste napríklad omylom si nesadli na kľúč, aby ste si z kilometra alebo skade proste neotvorili okna omylom. A toto potrebujeme, aj takto nemám supporty, neviem prečo. Auto parking brake. Ja, toto je taká vec, že keď zastavíte auto, no tak automaticky vám to dá ručku, ale ja to mám vypnuté, pretože asi to robím manuálne. Tu si na... Wow, air quality sensor sensitivity. Keď pocíti auto, že mám nekvalitný vzduch, aký by vo vnútri auta, tak mi to automaticky zapne ionizáciu. A toto je proste nastavenie citlivosti, že ako veľmi má byť ten senzor citlivý na ten zlý vzduch, ale ja to nechám asi na medium. Ja aj tak tú ionizáciu mám zapnutú skoro stále. Tu si dokážem na head-up display dať aj udržovanie v pruhu, ja to mám ale stále vypnuté, takže nič z toho. Lock unlock acoustic confirmation. Toto je napríklad úžasná vec, ľudia, pretože táto vec vám umožní zapnúť v aute pipot, keď si buď odomknete alebo zamknete auto. Pretože toto auto napríklad, keď náhodou nemá uzatvorené dvere kvôli tomu servodovieraní dverí, čo má táto Audina, tak keď zamknem auto, no tak jediné potvrdenie toho, že sa mi auto zamklo, je len to, že sa mi sklopia zrkadla a vidím smerovky, ak sa proste rozsvietili. Ale kopukrát sa mi stalo, že sa mi actually auto nezamklo a vyskúšal som, či je auto zamknuté a zamknuté nebolo. Takže toto je úžasná vec na to, aby ste sa uistili, či sa vám auto vážne zamklo. Ja si to dám len pri uzamykaní, pretože pri odomykaní je mi to viac menej jedno. Takže ideme to vyskúšať. Takže motor vypnem, kapotu zavriem. No a teraz keď si zamknem auto, tak by to malo vydať zvuk. A vydalo to taký ten pip. Toto je úžasné, ľudia, toto sa na 100% rozíde. Keď to odomýkam, no tak je mi to viac menej jedno, pretože vtedy ako vidím na svetlách a na všetkom, že proste sa mi auto odomklo a môžem tie dvere otvoriť. Rozumiete ma, ale keď to mám iba takto, že bolo otvorené a teraz by som chcel zamknúť dvere, tak proste počujem ten taký mechanický zvuk toho uzamykania, ale nepočujem žiadny zvuk. A teraz keď to dobriem úplne a zamknem auto, yes, tak je pip. Toto si tu určite nechám, ľudia, toto je must have podľa mňa. Niekoho to môže otravovať, ale ja si myslím, že to je actually celkom cool. Seat heating balancing a seat heat. Jo, táto vec mi povolí balancovať si svoje ohrievanie medzi chrbtom a medzi zadkom, pretože ja keď si zapnem ohrievanie sedadiel, no tak mi to vyhrieva úplne celé sedadlo, ale toto mi actually nejakým spôsobom otvorí menu, kde si to môžem vybalancovať, či chcem ohrievanie len na zadok alebo len na chrbát. A to isté viem urobiť aj s ventiláciou, no tak moment, no tak toto ma zaujíma. Takže keď kliknem sem, jo, tak si tu môžem, áno, tak si tu môžem balancovať jednak vyhrievanie a jednak ventiláciu. Hej, toto je úžasné, pretože niekedy je otravné, keď mi to tak dlho vyhrieva zadok. Tak toto si tu 100% nechám. Hej, toto som ani nevedel, že nejaké menu tu dokáže existovať. Ja to potom budem musieť vyskúšať, si teraz ohrievanie nebudem dávať zbytočne, aby som neminul baterku. A my sa ideme pozrieť na ďalšie veci. Hej, kamo, toto je halus. Tu sa viem napríklad zapnúť bezdrátový CarPlay, ale ten už mám od základu, takže s tým nemusím robiť nič. Lap timer. Tu si môžem aktivovať menu na časomer. Takže moment, takže mne sa zdá. Jo, takže moment, takže teraz keď si otvorím meničko, jo, tak tu mám lap times. Jo, a tu si teraz môžem zapnúť proste časovač. Jo, by driving off. Jo, toto je basically ako časovanie launch controlu z 0 na 100 sa mi zdá. Neviem, ja osobne to využívam tak 1 krát za pol roka, ale prečo nie? Jo, auto hold release. Jo, keď máte asistenta rozbiehania do kopca, no tak tu si môžete nastaviť, že či máte pridať akéby malo na plyn alebo veľmi na plyn, aby sa vám auto rozjelo. Toto sa napríklad zíde v zime, hlavne pri manuáloch, ale ja keďže mám automano, tak je to asi úplne zbytočné, takže si to nechám na normál. Tu si môžem nastaviť, aby som si vypol z hodiniek prevod, ktorý mám akurát zaradené auto, ale toto si asi nechám tak. Stále je dobré, aby som vedel, či to mám na jednotke, dvojke alebo trojke. Showroom mod, to si nerob. Takže toto mi dá auto na najnižší možný level, aký mám. Hej, no tak toto chcem vyskúšať. Activate showroom. Takže len aby ste vedeli, moje auto je momentálne asi takto vysoko. Jo, proste od podlahy. A už mi to vypisuje error, kvôli tomu sa mi zapína showroom mod. Ej, jo, jak sa mi to spustilo, kámo. Jo, takto to 100% funguje. Neviem, jak dlho to ale bude trvať, ale teraz už to mám brutálne nízko, teraz to mám reálne položené na kolesách. Jo, tu to mám ešte dosť vysoko, tu sa mi to až začalo spúšťať bude. Takto prednú časť už mám spustenú skoro úplne, ale zadnú ešte nie. Hej, nemyslím si, že ja som svoje auto niekedy mal tak nízko, neviem, či sa mi to vôbec páči, kámo. Toto je veľmi nízko. Ešte mi píše, že sa to aktivuje, takže budem musieť ešte trochu počkať, ale hej, ľudia, toto je úplne vychytané miesto, ale je tu hrozne malé svetlo. A nechcem, aby ste nič nevideli, takže ja sa asi presuniem tam do tamtého miesta, lebo tam teraz nikto nie je a je tam automatické osvetlenie. Jo, OK, ľudia, takže som si presunul moje auto na miesto, kde je trochu viac svetla, aby ste aj vy niečo videli. Takže ukázali sme si teda ten showroom mod. Auto bolo vážne dosť nízko a trvalo mu to hrozne dlho, kým sa takto položilo. Trvalo to asi 2 minúty, takže nie. Parking light. Jo, toto je taká vec, že keď si nechám zapnuté svetla počas toho, ako môj motor je vypnutý a zamknem si auto, tak mi zostanú také malé obrysky. Ja vám to idem ukázať. Takže nechám si zapnuté svetlá, motor vypnem. No a teraz keď zamknem auto, tak by mi mali zostať zapnuté, áno, len takéto dve malé obrysky. No a v tom menu som si vedel nastaviť, či chcem iba jednu tú obrysku na jednej strane alebo aj druhú. No takže tak asi nejak. Asi je to úspornejšia varianta ako nechať blikačky. Unlock after P. Jo, toto je taká vec, že keď máte automatické uzamykanie, keď sa rozbehnete na aute, tak keď stlačíte P, že ste zaparkovali, tak sa vám auto automaticky odomkne. Čo je niekedy celkom užitočné, keď ste nejaký pick-up driver alebo keď ste nejaký taxikár alebo niečo. No stále ja keď zastavím auto na niekoho, čakám, no tak sa snažím otvoriť dvere a zistím, že sú ešte stále zamknuté. Acceleration display. Jo, toto je geometer. Jo, toto vám ukazuje, že aký máte tlak, keď zrychlíte alebo keď zabrzdíte alebo keď idete do strán. Hej, toto si aktivujeme, ani neviem, že ako by to vyzeralo v mojom aute. OK, takže máme dan a ja sa teraz idem pozrieť, jak to vyzerá. Takže OK, ja si myslím, že to je nie je to náhodou sports display. Toto je, áno, a máme to tu. Takže tento geometer by sa mal hýbať na základe toho, že kde mám aký tlak. Ja toto idem vyskúšať. Ja si zapnem auto a idem skúsiť urobiť nejaké random zrychlenie. Takže OK, skúsim takto nejak. Takže Takže nice, G-meter funguje. Tak my si znova otvoríme kapotu a ideme ďalej. Jo, tie, čo máte radi brutálne vyhrievané sedadlá, no tak cez túto funkciu si viete každý jeden level ohrievania zvýšiť alebo znížiť podľa seba. Takže ten najvyšší Seat Heating 3 si viete dať až na plus 5 stupňov, čo asi není moc, ale proste si tu viete sami navoliť, že ako veľmi chcete, aby vám sedadlá ohrievali. Multimedia startup screen. Aha, takže keď si naštartujem auto, tak mi môže akoby písať viacero nápisov na obrazovke. A ja si myslím, že radšej by som tam mal Audi Sport, hej. Seat ventilation, jo, toto je úplne rovnaké stupňovanie ako pri tom ohrievaní. Sound Actor. Jo, Sound Actor je funkcia pri lacnejších športových autách, kde vám reproduktory akéby púšťajú do auta zvuk motora, aby ste si pripadali, že ste v športovom aute, ale v realite taký zvuk, akéby vonku auto nemá. Moje auto má našťastie reálny výfukový systém, takže ja to mám, že unknown. To je fajn. Speed warning. Toto ani náhodou, počúvate ma. Jo, že keď auto vidí značku a mám prekročenú rýchlosť, tak by to napíše notifikáciu. Ani náhodou, počúva, ani náhodou. Nie, že by som chodil cez limity, ale je to brutálne otrávne. Easy entry. Jo, toto je taká vec, že keď otvorím dvere, tak sa mi automaticky trochu odšupne sedadlo, aby som si lepšie vedel sadnúť, ale ja to už mám on. Comfort turn signal. Toto je napríklad úžasná vec. Tu máte blinker, jo, a vy ho môžete dať, že úplne akým na doraz, buď doľava alebo doprava, a potom ho viete aj tak, že len ťuknúť. A auto mám automaticky zablika 3-krát, jo. Takže ja iba ťuknem do tej smerovky a ono mi to automaticky zablika 3-krát. A v tejto appke si dokážem zmeniť, koľkokrát mi to má blikať. Takže keď si to dám na 1, tak mi to blikne len raz, jo. A jo. O, počkaj, keby som tam dal, že 5, lebo normálne som to mal na 3 a viem, že ma to brutálne štvalo, pretože keď som obiehal napríklad na diaľnici a dal som proste len, že toto, tak mi to blikalo proste hrozne často. Jo, teraz už mi to bliká 5-krát, že aha, raz, 2, 3, 4, 5. Ja si to nechám na jednotke a ja vám hneď teraz poviem prečo, pretože keď sem, aby mi auto zablikalo 1-krát, no tak stačí, keď do toho iba takto, že ťuknem, zablika mi to proste raz. Keď sem, aby mi to ťuklo 2-krát, tak urobím proste, že toto. A keď chcem, aby mi to blikalo dlhšie, tak to proste dám dolu a čakám, kým mi to dobliká a potom si to proste len ťuk, vybavené. Takže takto teraz môžem každému ďakovať, takto. Ja kamioňaci. Čo sa tu vieš? Copy music from CD. Ja už nemám CD prehrávač, kámo. Toto. Multicolor presentation. Wow, tak toto môže byť actually halus, lebo ja viem, že toto je iba demo, ale pozrite sa ľudia. Jak mám v aute toto také ambientné podsvietenie, tak cez túto appku si viem zapnúť demo, kde sa mi to bude zobrazovať RGB. Jo, a teraz to je RGB look, teraz sa mi to mení. Akože vyzerá to dosť cool, ale nevýhoda je tá, že keď vypnem motor a znova ho naštartujem, no tak sa mi to vypne. Takže stále to musím aktivovať cez appku. Ale ako demo celkom cool. Hej, viem, že túto vec si necháva vypínať hrozne veľa ľudí. A je to to, že keď sa nepriputáte, tak vám auto nebude pípať, lebo za normálne okolnosti, keď nie ste priputaní, no tak auto vám začne pípať ako šialené. Ja si toto ale vypnem kvôli tomu, pretože ja sa stále priputám, keď som v aute, ale keď mám napríklad veľa sa mám melón alebo kameru dokonca, alebo akúkoľvek techniku, ktorú ja nosím ku Marlimu, keď idem točiť PVH alebo také niečo, tak furt mi auto pípa, pretože si myslí, že na tom sedadle niekto sedí, kvôli tomu, že na tom sedadle je tá váha. Takže ja niekedy musím proste pripútať vlastnú kameru, kvôli tomu, pretože auto mi neverí, že tam nesedí človek. Takže ja si to vypnem, samozrejme pútať sa stále budem, ale nechcem proste počúvať píp, píp, píp celú cestu počas toho, ako si vezem kameru na sedadle. Jo, a needle sweep to mám zapnuté už od výroby a to je to, že keď naštartujete, tak sa vám pretočia budíky. Jo, tu mám ešte nejaké režimy skláňania zrkadiel, zvýšené ohrievanie motora pri zapnutí alebo vyhrievanie volantu, ktoré nemám vo výbave, takže mi to neurobí nič v aute. Počkaj, čo je to v retrofits? Čo je to side marker lights? Toto ma zaujíma moment. Takže ja keď si to zapnem, tak nič nevidím. Počkaj, zmení sa niečo v tých svetlách? Jo, niečo sa mi tam pohlo, ale nemám najmenšie tušenie, čo to je. Táto vec sa mi pohla, ale ináč nemám najmenšie tušenie, čo to robí. Jo, akože tu si viem iba aktivovať a deaktivovať veci, ktoré už v aute mám. Napríklad túto vec, že mi ostriekovačom ostrieka aj predné svetlá, no tak som si nechal vypnúť, pretože som to nepotreboval nikdy veľmi, aby zbytočne mi to vycakávalo vodu, takže toto mi v GT Sports automaticky dali dolu. No a ináč tu si veci na workshop, akože nejaké výmeny oleja, testy nejakých ventilátorov, ale to je ináč ľudia všetko. Takže jo, takže tieto všetky veci si viete do svojej Audiny dať. Toto každopádne funguje pre celú skupinu, akýby aut, kde patrí Audi, to znamená Audi, Volkswagen, Seat a Škoda. A čím novší model, tak tým viac vecí vám tam vidia. Som napríklad toto testoval na kamarátovej Audine nejaké A3 z roku 99 a nefungovalo tam nič. Potom som to testoval na Volkswagene iného kamaráta, ktorý ten Volkswagen mal z roku 2011, čo to bol nejaký Passat. A tam tiež skoro nič nevyšlo, len pár vecí na výmenu oleja a tak ďalej. Ale testoval som to ešte na ďalšieho kamaráta Škode, Octavia RS asi z roku 2018 a tam našlo tých aplikácií a modifikácií neuveriteľne veľa. A boli tam aj také veci, že keď dal smerovku, tak sa mu rozsvietilo aj svetlo, že to blikalo aj so svetlom. Takže keď chcete video, ako túto vec skúšam na inom aute, tak mi to určite nezabudnite napísať do komentárov. A jo ľudia, ja fakt čím.